Pravidelný čas na krátke správy po slovensky. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol s predstaviteľmi krajín Kvinty, kde patria Spojené štáty americké, Veľká Británia, Francúzsko, Taliansko a Nemecko, a stretol sa aj so šéfom delegácie Európskej únie. Stretnutie sa konalo v budove generálneho sekretariátu prezidenta. O čom konkrétne títo politici hovorili, to Vučić nechcel zverejniť s tým, že je to tak lepšie pre všetkých. Pri príležitosti 24. výročia od bitky na Košerách predseda Národného parlamentu Vladimír Orlič ako vyslanec prezidenta republiky spolu s ministrom práce Nikolom Selakovičom položili vence v Belehrade na pamätník hrdinom z bojov na Košerách. Pri tomto akte boli prítomní aj žijúci hrdinovia z týchto bojov, predstavitelia združení na uchovávanie tradícií a členovia rodín. Príslušníci ministerstva vnútra v Pečinciach chytili 41-ročného M.J. kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu násilia v rodine, nedovolenej výroby, držania, nosenia a obchodovania so zbraňami a explozívnym materiálom a neoprávneného prechovávania opojných látok. Je podozrivý, že pod účinkom narkotík šikanoval svoju manželku a dcéru a vyhrážal sa im, že ich zabije. Privolaná polícia pri prehliadke domu v nebytových priestoroch našla a zaistila pištoľ, 112 nábojov a 26 balíčkov s menším množstvom podozrivého rastlinného materiálu, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu. M.J. bol zadržaný na 48 hodín a bude predvedený pred základný verejný súd v Rume. Ako oznámili z podniku Elektrodistribúcia, kvôli elektromontážnym prácam zajtra 15. júna bude odstavený elektrický prúd v Starej Pazove a Surduku. V Surduku ostanú bez elektriny v čase od 8.30 do 14. hodiny užívatelia v uliciach Cára Lazara, Partizánska, Sone Marinkovič a Ráde Smuďa. V Starej Pazove zajtra od 9. do 12. hodiny nebude elektriny v uliciach Karadjordjeva, Nepárna strana od čísla 61 po 119, ulica Nikole Momčiloviča a Martina Kopčíka. Zo správy dopravnej polície informovali, že dnes začala zvýšená kontrola vodičov, či šoferujú pod vplyvom alkoholu alebo drog. Kontrola bude prebiehať v rámci medzinárodnej akcie, ktorá sa realizuje v 30 členských krajinách organizácie Siete dopravnej polície Európy a potrvá do 20. júna. Ako vyhlásil pomocník náčelníka dopravnej polície Zlatko Belencan, predchádzajúce akcie boli úspešné, ale aj znepokojujúce, lebo až okolo 2000 šoférov sadlo za volant pod vplyvom alkoholu a okolo 100 pod vplyvom psychoaktívnych látok. Testy pre malú maturu sú pripravené, vytlačené a pobalené do bezpečnostných balíčkov a škatúľ. Aj tohto roku kompletnú prípravu, vypracovanie troch testov a ich tlač mal na starosti Ústav pre hodnotenie kvality vzdelávania a výchovy. Zabezpečené boli maximálne opatrenia bezpečnosti. Vláda rozhodla, že kompletnú prácu okolo prípravy testov zverí spomínanému ústavu, pretože po minulé roky externé tlačiarne boli najslabším článkom v celom procese. Novinkou na malej mature bude to, že tretí test nebude kombinovaný z viacerých predmetov, ale u osmaci mali možnosť vybrať si jeden z piatich predmetov, a to dejepis, zemepis, chémia, fyzika alebo biológia. Dnes si pripomíname Svetový deň darcov krvi, ktorí od roku 2004 podporujú viaceré svetoznáme zdravotnícke a humanitárne inštitúcie. Tento deň bol určený na základe narodenia Karla Landsteinera v roku 1968, ktorý bol lekárom a nositeľom Nobelovej ceny za medicínu a fyziológiu za určenie štyroch krvných skupín a podieľal sa aj na objavení RH faktora. V tento deň sa zvýšená pozornosť venuje dobrovoľným darcom krvi, ktorí robia pre spoločnosť neoceniteľnú službu. V Starej Pazove v priestoroch Červeného kríža dnes tento deň zaznamenali slávnostne 30 dobrovoľným darcom, ktorí krv darovali jubilejných 10, 20 či dokonca až 100 krát, udelili ocenenia a ďakovné listy. Miroslav Krstič z Novej Pazovy si zaslúžia si najväčšiu úctu, keďže krv daroval až 100 krát.
Prvýkrát tak urobil v roku 1977 zo zvedavosti, pokračoval na vojenčine a potom sa zapájal do každej akcie v obci, o ktorej sa dozvedel. Dnes má 65 rokov, čo je horný vekový limit darcu krvi a na konte 100 odberov. Ako sám povedal, ak by mohol, krv by daroval ešte aspoň 100-krát. V mene lokálnej samosprávy prítomných pozdravila Sáňa Grbičová, ktorá vysvetlila, aké je dôležité darovať krv a pre ilustráciu uviedla, že počas roku 2023 sa v celej staropazovskej obci 30-krát organizovala akcia dobrovoľného darovania krvi, pričom sa spolu získalo po 450 ml krvi od 558 darcov, čo je vyše 251 litrov krvi. Na záver ešte jedna nepríjemná, no veľmi dôležitá téma, ktorú si vzala pod drobnohľad kolegyňa Jelena Bugarin a týka sa detí a používania sociálnej siete TikTok. Táto sieť počas doby svojho fungovania získala viac než miliardu užívateľov a stal sa z nej moderný fenomén. Okrem toho, že ponúka zábavné videá, objavujú sa tu aj negatívne obsahy, ktoré vyzývajú či motivujú deti, aby opakovali podobné nebezpečné hlúposti, ako je napríklad škoricová výzva, stratenie sa na 72 hodín, prehltanie kapsul či tzv. Car spotting, kedy deti vybehnú pred idúce auto, aby ho zastavili a rýchlo vyfotili šoféra, čo potom zverejnia na TikToku. Aj keď sa v Srbsku objavili už aj smrteľné prípady súvisiace s takými nebezpečnými videami, tínedžeri to ako si neberú do ohľadu. Ako vysvetlila psychologička Domu zdravia Stará Pazova Irena Radinovičová, deti si veľmi mylne vysvetľujú, že normálne je to, čo robí väčšina. Sú zvedavé, chcú sa zúčastniť na podobných aktivitách, aby zaujali okolie, aby sa vyrovnali rovesníkom, aby boli v obraze a zapájali sa do debát medzi kamarátmi a neuvedomujú si, kde sú hranice. Koordinátorka projektu Prevencia závislosti od internetu Branka Panteličová pre RTV Stará Pazova vysvetlila, že rodič je ten, kto má zodpovedne prevziať na seba úlohu rodiča. Rodič má dieťa kontrolovať, hovoriť s ním, otvorene komunikovať s cieľom dosiahnuť nejaký kompromis týkajúci sa napríklad obmedzeného používania internetu alebo vyhradeného času, ktorý dieťa strávi na sociálnych sieťach. Podľa Panteličovej nemá zmysel dieťaťu dávať tresty a zakazovať internet, ale prvým krokom je rozhovor a dohoda. Odkontrolovať treba už aj to, že mnohé deti pri registrácii na sociálne siete klamú o svojom veku a preto z miliardy užívateľov TikToku až 27% tvoria deti mladšie ako 18 rokov. Ženská volejbalová reprezentácia Srbska dnes ráno v Brazílii zvíťazila nad Japonskom výsledkom 3-2 v prvom zápase druhého týždňa Ligy národov. Najlepšou hráčkou v srbskej zostave bola Alexandra Uzelacová, ktorá pre svoj tým získala 23 bodov a druhá Katarína Lazovičová so 16 bodmi. Srbsko sa aktuálne nachádza na 12. mieste v tabuľke s jednou výhrou a 4 prehrami. Doteraz Srbsko získalo 4 body. Japonsko je na 6. mieste s 10 bodmi. Naše hráčky ďalší zápas v Brazílii odohrajú v piatok. V srbskom týme sú aj dve volejbalistky z klubu Jednota Stará Pazova, Míňa Osmajičová a Jovana Zelenovičová. Zajtra by malo byť podľa meteorológov do obeda oblačno, po obede sa už rozprší a daždivé počasie by malo pretrvávať celé popoludne až do večera. Maximálna hodnota na teplomery bude nižšia ako dnes, očakáva sa rozpetie od 16 do 21 stupňov a slabúčky vietor pocítime najmä zo severnej strany. Keďže sa už začalo s postrekom proti komárom, tento hmyz by nám už nemal znepríjemňovať následujúce dni. A na záver ešte klasická meninová bodka. Dnes je meninovým oslávencom Vasil, zajtra Vít a Sandra. Správy pre stredu 14. júna končia. Prihlásime sa opäť zajtra. Majte sa pekne.